Stále málo. Kámo, poď behať s nami. Hej! Cítim stehná, cítim chodidlá zo spodu. Počúvam svrčky. Je 9:30 a behám už niečo cez 2 hodiny. Čaute, je piatok, je sviatok, je 18:46 a moji boys už asi čakajú na prelieskach na mňa. Dnes to bude fakt. Ale to bolo po krížoch či po zadku? Som sa cítil až. Argi, koľko ideš bežať dneska? Asi 10 dáme. Dneska? Asi 10 dáme. Míšo, koľko kilometrov? Ľahkých 10. Ľahkých 10. Ajo. Easy 10 dneska. Easy 10. Á, je 10. 10. No nepočítam kilometre. Takže... Počítam dní. Počítať dní? Tak tých 10 je hlavné. 10. Môj cieľ je dnes 21. Mali sme 10, mali sme 15, takže uvidíme, ako to pôjde dnes. Uvidíte aj vy vo vlogu. Budem vás updateovať postupne v dráhe a ideme na to. Chlapi, na červíky sa tu nesmie chytať. Si behajú vtedy? 150, čo si mal? 150, čo si mal? Vtedy si mal koľko? Vtedy si mal viac, no, lebo sme kecali počas toho. Dneska budeme sa snažiť. A ešte som kopcom aj. Máš to zlý nápad, že pôjdem vylepšie tempo teraz? Nie, však? Nie je to zlý nápad, ale budeš nám utekať tým pádom. No akože ja som tak rátal tým, že ja to utečiem. Ak ti to bolo príliš easy, kľudne si daj vyššie tempo, aby si zvyšoval svoju úroveň. Dobre chalani, tak poďme na to. 5, 4. OK. Let's go. Prvý. 2. Čo, no? Krče? Poď. Čau. Čo idete? OK, chlapci sú siloví. Tak sa vidíme potom. Chlapi nám odpadávajú aj o nejak. Poďme dobehnúť tých dvoch. Ostalo pevné jadro, chalani. Alebo BMX dráha, niečo také tam bolo. Chrbát som si tam dorýpal, keď som ho mali. Sir, doprava. To je super, že si zaznamenávaš. Mne to dáva do tej app kondícia, vieš, všetky tréningy. A ja si pozerám veľakrát, že aké časy som mal na kilometr, tepy. Čo si pravil. To je bomba. Počúvaj, ja som za jún a za jún napríklad nabehal 110 km. A to jún sú len 4 dní, hej. 6,48. Poďte sa pridať. Vypočiť pivečko. Najlepší tréneri. Nohy v pohode, chalani. Sedem 7:05. Je len. Ty koľky, počkaj, dám zoom. Čo tu robí? Kámo, top. Pohode. Kámo, poď behať s nami. Hej. Kde je? Chalani, na budúce beháte s nami teda. Pridáte sa. Fakt? Ideme pravidelne každý týždeň behávať, tak budeme radi, keď sa pridáte. A my prvýkrát spravíme si taký klub. Držte sa. 8:34. Tu ste? Poď. Za chvíľu sme späť.
Chcete sa ovlážiť? Nechcete sa? 9,75. Dobre, dáme viac trochu. Poďme. Nie sme sráči. Mali sme končiť 10, ale dáme viac. Stále málo. Poďme. Nero, Samo, budeš na prelieskach? Ale ten hard disk by som ti dal. Len po Janošík a späť, to bude 10 minút. Pôjdeš, potom sa škela, potom pôjdeš ešte ďalej? Tak. Minus ďalší dvaja chlapi. Ostala tu finálová dvojka dneska. Mali z 10, ide viac. To sú bomby, toto sa mi ľúbi. Go one more. OK. Máme 11:24, tak ideme naspäť teda. Naspäť ku chalanom na preliesky. Tam si dám energy gelík a Ajo sa medzičasom rozhodne, či ešte potiahne. Motivuješ. Premýšľaš nad tým, čo? Chlapci 13. Check this out. Jeba. Pokúšovali sme sa dneska tu. Ideme ešte gelík dať, pokračujem ďalej. Vás dobre pumplo. Ešte obrovské. Do seba. Som to nemal ešte, som zvedavý aj ako to chutí. To je riadne dobré. Aké to je sladučké. Ako detská výživa. Elektrolyty. Yeah. Borci, idem ja, nech si čas nekazím. Díky za spoločnosť a o týždeň zás makáme. OK, už som v tom sám. Doplnil som elektrolyty, mám čelovku, idem si hodiť tričko, už je chladnejšie. 13,5, ideme zbierať ďalšie kilometre. Pocity super. Cítim nohy zo spodu chodidla, musia si zvyknúť, ale inak pretty good. Let's go. 15 kilometrov. Bežíme pre ďalšie PR-ko. To je diskotéka. A tu Janošík. Piatok. 16. Cítim nohy, cítim stehná, cítim chodidla zo spodu, ale počúvam vtáčiky, počúvam svrčky, počúvam cupot mojich nôh a myslím na všetko iné. Budujem ten mental toughness. Let's go. Nezastavujeme. The other day I heard you were out wearing your red and blue. 17. Som na námestí. Can't stay alone, you know it's true. Flashing lights try to disturb my view from here. Can't see clear. 18 kilometrov, keep pushing. Vždy sa sústredím na ten ďalší kilometr. Keby od začiatku na 3. kilometri som si hovoril, že idem behať 21, keby toto mi hralo v hlave, tak asi som demotivovaný. Vždy, keď si poviem iba, že go one more, motivácia je lepšia. Let's go. Go one more. 19 kilometrov. Ideme na druhú stranu. Nechcem ísť cyklochodníkom, lebo ten jelen tam isto čaká v tých kríkoch na mňa, aby sa mi pomstil. A je tma. Keby sa teraz za mnou rozbehol, tak neviem, či by som s týmito nohami už utiekol. 2 kilometre. Keep pushing, baby. Kilometrov. Je 9:30 a behám už niečo cez 2 hodiny. ...21. Končiť. Je to tam. Kokos.
Hlava mi hovorí, aktuálne pocity, choď viac, dáš viac, ale nohy, reálne nohy cítim statočne. Hamstringy, lítka, chodidlá zo spodu, ale myslím si, že je to primerané tej vzdialenosti. Bolo by zvláštne, keby som to asi necítil. Aspoň vieme znovu, že tieto dlhé vzdialenosti sú mentálny boj viac než ten fyzický boj. Zase som sa o tom presvedčil na vlastnej koži, že vaše telo zvládne ďaleko viac, než si myslíte. A sa treba sústrediť na iné veci. Idem k autu asi 300 metrov dolu touto cestou. A jo, toľko aktuálne pocity. A je to fantastický pocit, samozrejme znovu. Teraz mi to dopína, že 21 km je polmaratón. To je reálne už polmaratón a nikdy som takúto vzdialenosť nebežal, takže som na seba veľmi hrdý. Chalani, môžu byť hlavne Ajo, dnes na seba tiež hrdý a teším sa, že sa nielen posúvajú naše výkony, ale že nás začína byť aj stále viac. Idem sa napiť, som hrozne smedný, doplniť tekutiny, elektrolyty a zjesť niečo fajné, pretože tie hodnoty, neviem, či to je vidno, 2:17, 2 hodiny 17 minút, 21 km, 6,33. Toto som vám chcel ukázať hlavne fitnessákom. 1700 kalórií. Čo je takmer celodenný príjem niekoho. Takže to bude ešte poriadna večera. Mám doma krevety a spravím si fajné krevety na cesnaku. See you v ďalšom vlogu. Keep pushing, banda. Nech sa darí.